mi ten torok nie wygramy, ja nie wiem. Zaleta si celkám tretím ťa vyjazdie z Degla a keby som sa aj niečo pripravoval, tak by som dal na to. Môžeš, nechajme to ešte. Som ja nie som teoretik, preto hrávam Tufu 3. No a tu môžem sa pozrieť toto. To je otvorenie. To hráva aj na vaja, Tufu 3. To je človek toto. E6. Dobre, kde to, kto si nakladá, kde to položíme? Ja zdi Z6 a teraz mi hovorí, že či ideme hrať Francúzsku. Chlapci, nech sa páči, mesko prvá. To? Že či hráme Francúzsku, sa ma opýtam. On sa ťa opýtal. Na v tejto pozícii, no. Dobre, ja si idem dať, ja som zlatý. Ja neviem, to je tvoje Francúzsku. Neviem. Chcem vám povedať, že ja hám Diabolsku. Francúzsku nehrávam, takže ja hrám Sicilu. Francúzsku nehrávam. Ja hrám Sicilku. Každý svoj. Som zahral. Dobre, E1. Rošada. Mám E5. Tak ja z 7. Mám E2. Má rád cibulu. Na rozdiel od mňa. Matúš, máš rád cibulu? Veža B8. Rozdiec F. Ty máš rád cibulu. No, takže toto bola pointa. To je rozdiel na F1. Je tak? A to išlo tomu tvoje. Ty máš radšej pohľa ženy, práve. Veža E8. Čalávam. Ja už si robím najvšie slabinu. Krát. Však ale kabel má krátky. A nemá tam kompatibilné. Áno, ja mám kabel krátky. Tá slabina ti nevadí najvšie. Strelec B6. To je len taký krátky nabíjací kabel, iný nemám. Dobre, dobre, však pohľadie. To asi mu dá aj tak tam. 7. G4. No, a už ide, dívaj. Jezdec H7. Asi aj tak mu by to nám nešlo. C4. No lebo tu máš Android a ty máš Windows, ne? T4. No. Ako čo, ale to musí pripojiť. Ježu. Už zase na ne vieš nám. Pripojiť, ale nemusí ti to vidieť ten systém. Ako sa E7. Android vidí, onem? Windows? Windows vidí Android. Hej. No. Je G5. Tak samozrejme. To tam neukazuje. Neviem, prečo. No, E5. Spustí Windowsackého prieskumníka, tam to pozri. Hej. No. No, čau. Som tam pozeral, že ja som tam našiel. 5 ma trošku prieskumníka, s tým 4. Som počítal. Nie, ja som pozeral, počítal. Rátal som, že ja to menil, alebo skúsi seba, pokúsi sa dostať. Rátal som počítať, že to počítal. No, treba povedať, že kde budeš. V šustek príde pre teba. To som bral. Divné. No a však to bežne to nepripája tých počítačov. No, navrhol jazdec F7, navrhol som... Mako je pri fakultnej nemocnici niekde? Raz je odmietol. Tam niekde na zastávke alebo kde? Má E2. Tak dáma C7. Není tam problém, že to je iný operačný systém? Nie. Jazdec G3. Nie, treba byť. Viete, chlapci, čo nie je? Matúš, poďže ty ješť. A to bude na ktorej strane budeš? Keď pôjdu od Žiliny, tak budeš na dobrej strane, hej? Tam ešte o tom ešte nabral, čo zobral to? Ja som to zobral, ja som... No, radšej tam, dobre. Dáma E5. Poď ješť. Ja mu dám číslo, aj pošlem aj tebe na neho, aj by si sa zobral. Tuto ústu veľmi není dobrý. Dobrý, hej. Pošlem ja neho a neho. Oni pôjdu vlastne okolo z tebe. Ja mu ďalšie zavolám. Chceš na nož ako? No. Čau. Si na nož, Ríko. Teraz toto vyhľadám. Prvo župliku. Pardon. Aby som to kryl. Sredke tam. Ježe, kryl. Matúš. F4. Dávaj ešte. Aj trošku. Už je vrátil som sa jezdu. Prepáči. F7. Veža E2. Dobrú chuť, ale nos. Ďakujeme. Zatiaľ iba nemohol. Však zatiaľ iba chlapa. Ale pred jedlom by som si čo si dal. Žil, král F7. Dobre hodiny by som. Ríšo, aký máš Juro vedete? Pozri sa, Ríšo, vie. Zdebek, pešek sa mi tam nepáči na to. Pozri sa, aký je čas. Koľko je hodin, mňa zaujíma. Teda ty stojte na 7. Aký je čas? Ani pen, teraz som zahral B6. Aký je čas? Tých pešiakov tam na to. B6. No, v podstate, hej, otvoriť. Hej, tak ty si mal obetovať. Seems to be drink time. Čo vlastne nie je na to. No, trochu si sa uvolil. Should like drink time. Seems to be drink time. No, teraz som zahral strelec A4, nechcel sa mi čakať. Lebo pripravuje si tu F5, hej, to je také rozdíl. Ty ho neotvoríš, že tam si to bežko, ako to bude kliť? Však, ja som skúsil takto. Strelec A4. F5, sada je... Matúš, počuješ? Už tam nekvačka. To bola taká. Ďakujem ti to. Rekol, čo je to krásne. F krát. Krát je 5, pešiaka.
A či tam máme niečo, Lišo? No, tak na kapurku je to. Jedna, ja si zobral tohto. SKG 4, SD 5. Teraz som zahral veža B2, mal som remizu a mi povedal, že to má vyhraté, takže ju neberiem. Takže asi som to mal to nechať stáť. A neviem, či sa vrátiť sa na nejaké... Ale čo sa stalo po veža B2? Ty si prišiel niekde okolo? Nie, on mi dal sem na túto tiehozu. Hej. A rozdiel je v tom, že potom v tých variantách, išlo, v variantách, keď som sa predkýl vežou, išlo srdce 6. Keby som vežou mal to, to nie je. Ďalšie víťazstvo. Ďalšie víťazstvo. Lebo ja som prehral vlastne tým, že no, strelec sa mi dala. Ďalšie víťazstvo, správne, dobre sa. Keby bola veža, to takto C6 drží. Čiže to veža je jedna hrozí. Čiže no, hrozí veža, ale máš čak teraz. Takže buď to skúsiť. Teraz ukazíme video. Dobre, ale tam už ty sa nemôžeš to prehrať. Čo? To je čo? No ale ja som bral veža 2, teraz už to nenapadá. Jaj, tak jasné, tak tá veža mala byť tam. A... Čiže to bola asi chyba. A táto veža tu je na čo? Na C5. Daj ju prečo, daj ju. Tá pôvodne držala C5. No rozmýšľal som, že buď tou, alebo tou a potom presne. No ja tu nechaj tam však, to len to bolo úplne. Táto, toto a toto? No. A táto je sem. Len takto, keby by zahral sem. Tak zjeme čo, nech by ju vyberali. Záves by nás späť. Tak nebudete vedieť, že... Už ma trikrát a ja to nemám akú. Nemôžeš teraz nieť zobrať. To nemám akú. Skôr vymeniť tie veže. A na tie veže sa dalo vymeniť. Nemôžeš žať veža po stránku. Tam stráte hlavuje, bože, vieš to. No, my ale zrejme by sme sa dostali do tej pozície, čo sme boli. Počkaj, ak to bolo také zadečko? Brato, nemôžem, lebo dostávať šalát, čo? Čiže musíme si to vypiť ďalšie. Čiže dva rýky, pariné, kvôkaň. To asi by nešlo. Čiže môžeme pozrieť. Počkaj, no. Takto. Latuška, máš závohu. A čo ti hovoríte, čo si to hovoriť? Už to tam musí byť. No však nemusí, Matúš, máš tú dvojovú... Takže teraz vymyslí, hej? Teraz si tebe... A s tým, že máš odohrať dva ťahy a mal som 3,5 minúty. Musel som spočítať teraz, že... Ja som zahral veža B2, čo je jasne prehrávajúce. Tak vymyslí, že ja, či sa to dá ešte nejako zahrániť. A ešte potrebuješ zahrať tento a ešte jeden ťah. Matúš, a ty si mal to pivo, nie? To... Teraz čo s tým? Pretože nájdeš dva, on ti tam šach tak či tak. Dajme, otvoríme vozivu. To je zlé.